ktorá tento rok oslavuje 16 rokov, myslím si, že celkom kočka zbierka, čo poviete. Ja som myslel, že my dvaja ako narcisti. To už druhá téma, ale to už som začala iba od teba. Lečná, ináč, môžem týkať, hej? Ja som Ríšo Vrablet, ahoj. Bia. Bia, presne, kedy si sa narodila deň? 12. Apríla. Apríla. Rok 1-9. Áno. 9-6. Krásny, krásny. Ty taká výnečná, si budú tráviť Vianoce, to je bolo dobré. Nič by si nepovedala, aby som mohol jesť, nikto by na mňa nehučal. Ja to myslím, Ríško, že ty by si celý čas rozprával, ty by si ani nejedol. Starším ľuďom nemá skákať do rečovostia. Tak toto dievča má, prosím pekne, 16 rokov, tak ako zbierka Deň narcisov. Ľudia tlieskajú. Ináč nevyzerá na 16, ja by som zbral takých 11-12, veľmi mladý. Myslím si, že toto ešte nie je kompliment, to bude kompliment za pár rokov, ale myslím, že do tej 20-ky je pokojne možno hovoriť reálny vek, udám. No a v tejto chvíli tento krásny balíček pre teba, všetko dobré a ďakujeme, že si prispela, lebo vidím, že máš narcis. Ďakujeme krásne.